Takže čaute, ja som Gaming Bro Mobík a vítam vás u svojho ďalšieho, tentoraz ale krátkeho videa. A to z toho dôvodu, že dneska, ako môžete vedieť, je stream. Áno, stream. Live stream z Minecraftu, na ktorý sa môžete všetci pripojiť a je to zdarma. Na tomto streame budeme hrať Minecraft a budete môcť zahrať aj som, napríklad Bedwarsy alebo tak. A budete vy rozhodovať, na akých serveroch budem hrať. Vždy to napíšte do komentov a na takom serveri my budeme hrať. A ešte jedna šťastná správa je, a to je to, že sme dali polovicu môjho cieľu do konca roka 2021 subscriberov, čo je 75, keďže môj cieľ je 150. Čo úplne super a za to vám veľmi pekne ďakujem. A budem taktiež aj rád, ak prídete na môj stream. Tak toto je koniec tohto krátkeho videa. Ako môžete vidieť, mám rovnaké logo na chrbte ako tu na SG-čkách na spawne. A počujeme sa na streame. Tak, dúfam, že prídete. Čaute.